Hello, hello. Čaute, čaute, čaute. Ukážeme si dneska videjka s takými malými nezbednými vecami. Mám tu také tri. Celku zaujímavé srandy. Jedna samozrejme z nich vytrča. Pretože je úplná šupovica. Každé ďalšie dve sú zaujímavé, takže prečo nie? Replayov chodí zasa pomenej v úvodzovkách, akože dojde tak, ja neviem, aby som povedal pravdu, tak okolo 5 až 10 replayov týždenne. Keď je dobrý týždeň, tak ich dojde aj 20, to fakt. Tým pádom je z čoho vyberať, keď je ich takto menej a sú to povedzme, že nadprimerné hry, ale ne úplne všetky na komentovanie určené, tak je to také trošku akože ťažšie robiť denne nejaké videjko z toho, takže preto není denne videjko, lebo keď není materiál, tak nemôže byť video. Ale určite posielajte, pretože minimálne sa na to vždy pozriem. A tak začneme toto s Adriaticom. Adriatico je nová italská line on the check, nová v podstate v tomto peči otvorená. Adriatico je 9, mal to od nás Pašo, takže expil to podľa tej kamufláža všetkého, tak ako expil to na 10, na čo míňať frička ako mi ostatní. Jako? Tak som celkom zdravý, ako to zahral, pretože táto lajna dedeček italských, čo ja viem. Ja sa musím priznať k jednej veci, že odkedy nesom tetečko, a.k.a. kontribútor, a nemám tie lode v predbežnom prístupe, tým pádom ich akože ani netestujem, tak v podstate ani tak nejak Tarigo je osmička, pokiaľ sa nemýlim, z tej istej frakcie, áno, sedmička dokonca. Pardon, tak to je ešte lepšie. To má kamaráta z Akatsuki. Takže je to proste, odkedy tie lode netestujem, tak mi v podstate hranie s tými novými loďkami príde také, že ako skúšam nájsť v tom hneď na prvú, na druhú nejakú srandu, niečo, nejaký ten gimmick, že či to má v sebe nejakú tú vlastnosť, ktorá by sa mi v podstate ako fakt ľúbila, alebo nie. Predtým, ako náhle som tie veci aspoň nejakým spôsobom proste mal potestované vopred, kým to došlo na live server. A vedel som, že do čoho sa ide, tak som si vedel v podstate aj pozrieť videa iných ľudí, ktorí to robili, ktorí s tým hrali. Vedel som si povedať, ako sa mne s tým osobne hralo a podobne. A teraz pri týchto posledných proste veciach, ktoré idú do hry, toto bolo krásne. Ježiš, páne bože, to je hovado. Tak nadela jedného, nadela druhého a ešte toho prvého dokončil v tom smoku za pár tisíc, akože pekne. A to boli tuším chlapci v divízii, tak aspoň sa nemusia čakať teda v prístave, môžu hrať rovno ďalšiu hru. No hezky. Vrátim sa zasa k myšlenkovom pochodu a uvahe. O tom, že dnes v podstate, keď dojde nová do hry, tak fakt sa k nej dostanem, až keď sa k nej dostanem ako úplne bežný hráč, normálny smrteľník takzvané. No a mne táto lajna, neviem kto mi to rozprával, neviem či náhodou, no Ruslan to ešte má natestovaný, tie lodia, neviem či mi nerozprával náhodou, že Titaliani vyzerajú byť strašne dobré, že tá desiatka je akože dobrá, to regolo a blablabla, že tie sapy fakt nakladajú do dedeček, teraz to je bolo vidno, že tie sapy sú akože fajn. No a tí, čo si pamätáte, tak samozrejme plnul som misie, hral som aj tie low tiery, keď to bolo v predbežnom prístupe, ku ktorým som sa dostal. No a tie dedečka majú, celá táto línia má taký akože špecifický druh toho všetkého, čo má na sebe, lebo oni síce majú pohyblivý smoke, oni akože dá sa s tým pracovať, ale torpeda nemajú nejakú super extra rýchlosť. Tým pádom v podstate vám tie lode utečú na väčšiu vzdialenosť, aj keď tie torpeda nemajú ten najmenší možný dosah, toto není akože tá je obrovská zmena oproti napríklad Paolo Emilio, ktorá bola 9 doteraz v tej hre. Tie sapové granáty sú samozrejme silné, pretože však samozrejme sapy celkovo, čo Italia majú tie svoje sapy ako celá tá lajna od sapových sekundárov na Giuseppe Verdi, sapkách na Venecii a podobne, tak tie sapy ako majú to podstatne, fakt sa s nimi hrá proste dobré. Vedia naložiť do ľahko pancirovaných vecí, fakt dokážu doslova pekne trhať, takže tam je to proste fajn. Na druhej strane celá táto linea dedečiek, a ja som to želil pri regole,
mi dojde celá taká strašne zvláštna, pretože na jednej strane, keby ste mali sapové dedečko, alebo dedečko, ktoré môže strieľať sapy, to znamená AK napríklad Forest Sherman, tak čakáte, že to dedečko je robené na spôsob gunboatu. Gunboatu znamená, že hlavná výzbroj na tej lodi a to, čo budete používať najčastejšie, budú samozrejme delá ako také. Nie torpeda, ale delá. U Shermana samozrejme to torpeda, to je čistá halus. No ale v prípade samozrejme talianských alebo italských dedeček, tak samozrejme ako tie torpedomety tam nie sú dva, ale nie úplne šialené uhly. Takže fakt by ste akože torpeda chceli ako používať. Alebo teda tie delá máte fakt na výber, lenže, a teraz dojde to veľké lenže, tak ako je Sherman, takisto aj Taliani nemajú proste heal. A to je proste problém pre gunboatové dedečko, pretože vy ste určení na to, aby ste si rozdali doslova nejaký fight s nejakým iným dedečkom, prípadne krížnikom a podobne. To znamená, že pokiaľ ho nestrieľate na nejaký spojenecký radar alebo hydro a neste zakrytí v smoku, tak proste zákonite vás tieto výstrely budú stať HPčka, pretože budete svietiť na toho enemáka a tým pádom nemáte to čím nahradiť. Proste Taliani ani nemajú kapitána, ktorý by po troch spotnutých loďach a la Lutens proste vám dal nejaký heal, alebo ja mám o to po Krakenovi a podobne. Prípadne Kuznecov, že to je posledná záchrana. Proste Taliani nič také nemajú. Vy ste doslova a do písmena odkazali na to, že v podstate vám tie lodi nasvieti niekto iný a vy ich budete strieľať zo zakrytu a podobne. Teraz to vidíš, pohyblivý smoke, hej, hráme to YOLO v podstate. Nájdeme si bitevtičku osamotenú, to je to, kde som si ja z toho robil srandu z toho návodu, ale fakt akože inak je to veľmi šialené to hrať. Ešte aj tá bitevka s pomalými torpedami vám v podstate dokáže utiecť. Plus máte samozrejme takú ráži, že ten spod zo smoku akože tiež není ako 2,0 km, ale trošku väčší. Takže celá táto lajna sa hrá celkovo tak nejak veľmi, veľmi zvláštne. A pre mňa tu už je permaspot, lebo tak pod 2 km. No a pre mňa je to línia, ktorá je doslova až taká ako keby... No keď poviem tak, že ťažká nahranie, tak ako to mám v tomto je určite ten názor je správny, že je to ťažké nahranie. Na druhej strane, pokiaľ tie lode beriete tak, že či sa s tým dokážete zabaviť, no ja osobne si myslím, že viac sa zabavíš s Paolo Emilio, pretože ten jeho boost, tie jeho torpeda a hlavne ten damage na torpedách, je to proste YOLO Emilio, sa tomu hovorí presne kvôli tomu, že máš YOLOvať tie lode, ako tie torpeda, ich dosah je proste brutálne nízky. To sú presne tie veci, ktoré celej tej line za štandardné okolnosti, celej tejto línie, ktorá je otvorená vo výskume, talianskom, jej to proste chýba. Vy nemáte ani taký brutálny boost, nemáte ani takú šialenú rýchlosť, nemáte ani torpeda, ktoré v podstate akože dávajú masívne poškodenie, že vie, že OK, tak na 2 km tých 5 torped proste vypne čokoľvek, no tak na toto zabudnite. To znamená, tá loď nemá nič z tohto pohľadu navyše. Nemáte dokonca ani DFA, čo znamená v podstate baráž, keď to skrátime. Proste žiadnu zvýšenú protilietadlovú palbu. Takže takisto, tuto ste proste ako keby ukrátení. Máte sapy, ktoré áno, dedečkám aj pod uhlom proste nakladajú úplne bomby, dardy, všetko možné. Alebo ľahko pancerovaným cieľom, ale a zase tam dojde veľké ale. Vďaka chýbajúcemu healu vás tej fajty budú stať HPčka. A zasa versus krížniky, alebo veľké bitevky a obstarovanie na vzdialenosť a budete to hrať typ starý chavár, Marso, alebo Smalan, Halanda, neviem čo, že teda budete využívať dela, alebo Ragnar, povedzme, Ragnar je taký úplne najtypickejší na toto. Tak zasa nie, lebo váš reload proste zasa není taký dobrý, hej? To znamená, vy každú jednu štatistiku v podstate, s ktorou by ste si doslova mohli povedať, že OK, tak toto je to, čo chcem. Vidíš, proste sapy do ľahko pancerovaného rovno za 5000, hej? Plus samozrejme chudák, tá lajna nemá proste hydro, takže 7G v prdeli. To bolo úplne evidentné, keďže dlho držal kurz a nenapadlo ho, že idú torpeda. A to sú... Čo? Čo? Kámo, vraciam licenciu a idem si kúpiť nové oči. Čo to má byť, ty vole, jak sa tomu vyholo? Hovado, no pekne. Pašo, o tomto sa porozprávame. Ty si teda pekná... Nechcem povedať čo, lebo by som... Jak si ho nemohol trafiť?
Jako, ty normálne si sklamal môj komentár, to je strašné. No, ale každopádne stále platí to, čo som začal rozprávať, to znamená, to dedečko nemá nič navyše. Ako fakt. Jediné, čím sa môžete pochváliť, je pohyblivý smok a sapové granáty. Tam skončil výpočet vecí, ktoré by ste mohli považovať ako že nastavne pozitív v tejto lodi. Pre mňa osobne ničím nezaujímavá línia, ale fakt, akože sorry ako, ja viem, že je to kampaň, ale ničím nezaujímavá línia, sú tam stokrát lepšie dedečka, či už na deviatke, či už na desiatke, ako absolútne. Dokonca prémiové samozrejme sú úplne niekde inde, to je úplná topka, tam medzi prémiáky zoberte si od Blacka, ktorý má radar, čo je vlastne Fletcher s radarom, ale pomalými torpedami, ale za to damage jak našime. Takže kombinácia šialená, vrátanie brutálneho smoku amerického. Choďte si zobrať Groningen vlastne s Frieslandom, čo je jedna tá istá loď. Zasa Gumboat jak prasa a pritom to nemá torpeda, ale je to proste využiteľné. Šialene dobré a brutálne dobré Ačka. Zasa dlhočízny smok, má to hydro, to znamená vieš zostať v hydre v podstate ako v tej safe pozícii, že vieš, že ťa nikto len tak proste nedojde storpiť nejak na prasáka, hej, jak pôvodné Smolensky niekedy dávno. Takže, ako tam je miliarda proste vecí, samozrejme Jolo Emilio ako celkovo, akože ten Ital, ktorý tam je. Ešte aj to je oveľa zábavnejšie s ním hrať na Jolo, jak proste s celou touto lineou a mne táto linea nedojde fakt ničím, ani zvláštna, ani nejaká, že neviem jaká. No to musíme povedať, že Sejon konečne dostal to torpedo, teraz potom to vystrelujú mŕtvy. To je úplne evidentné, výborne, fajn. Už chudák nám spodol si to torpedo na Hizena, ale tak čo už. Sejon dead kill číslo 4. No, hej, to znamená, ako, nemám čo by som tejto línii akože povedal, v podstate áno, pokiaľ to hráte v podstate doslova na save, počekáte si na smoučiky, pretože nemáte čo iné robiť, bohužiaľ, to tentokrát akože fakt Pašo to zahral, čo sa týka tých killov v strede mapy a tej operačnej polohy, čo tam tu predviedol akože dobre, pretože ako fakt tie HPčka netraduje, alebo nestráca a nevymieňa si ich za nemákmi úplne zadarmo, robí to úplne že šikovne, takže v tomto prípade ako Pašovi nemám čo povedať, ako fakt to zahral pekne, to Adriatico, ako teraz to fakt vyzerá, že hodne užitočné. Ako rozumiem tomu, že ja som mal veľký problém dokonca aj s Kolombom, tu máme Krakena, pretože Cristoforo Colombo je takisto jedna z tých bitevie, ktorá byť má sapovú muníciu a mala by to byť úplná šupa pecka, úplná bomba, pretože hečka síce dávajú damage, ale pokiaľ nehráte Conqueror a Thunderera, tak tie hečka nemajú že masívne poškodenie, pokiaľ nie ste psychopat, ktorý hraje má to na hečka, takže hečka vám dajú pár tisíc plus ohne. APčka samozrejme tých menších kalibrov alebo menších ráží neprestrelia úplne každý hula každú loď, takže tam zasa vám to buď odinga alebo dáte len za pár tisíc, kým to nepadne do citadely. Tie vysoko kalibrové alebo veľkorážne dela v podstate majú buď pomalý reload alebo brutálnu disperziu schválne kvôli tomu, aby ste v podstate nevypínali lody za 40 tisíc pod akýmkoľvek uhlom, pokiaľ ste cheater ako Rusy. Takže ako na to došli tí Taliani s tými sapmi a proste človek si povedal, že jest, teraz to je tá chvíľa, kedy 16 diel a strašne zle im budeš robiť, lebo samozrejme akože tie sapy tam urobia svoje a tie sapy sa nepýtajú. Každý, kto niekedy hral Veneciu, tak vie proste, že Venecia je úplne šialene dobrý krížnik vďaka tomu. Plus samozrejme tým, že Wargaming má tú mechaniku pošahanú, nefunguje saturácia, blablabla. Tak tá Venecia udáva do úplne proste vysaturovaných, zničených, polorozbitých lodí. Dáva proste úplne na pohodičku damage, aké by tá loď bola úplne full. Kill číslo 6. Hej, takže v podstate ako došla tá linea italských bitevek a vy ste si povedali, že jest, tak tamto to sa teším, lebo však Venecko poznám, bitevky ostatné takéto. Takže budem mať konečne niečo, čo bude, že presne niekde vybalancované medzi strede a hlavne bude to dávať pekné bomby a odrazu dojdeš do tej hry a zistíš, loď nemá poriadny pancier, extrémne dlhý reload, 16 diel síce máš, ale sú neuveriteľne krivé a to ešte do hry prichádzali so skillom, ktorý fungoval na kapitána, to bol Osto strelec, ktorý dával 10% disperziu dole. Kedy? To samozrejme malo zmysel, kedy aj na teste to dokázalo Colombo narvať a má tu 50 tisíc. Samozrejme, keďže ten skill celý zrušili, tak ako dovidenia. Celé italské námorníctvo ostalo totálne krivé, takže ako hold smola.
Tam sú dobre nadela len krížniky tými sapmi, inak všetko ostatné je také akože, dali sme vám sapy, aby ste nedodávali, ale akože nič si od toho nesľubujte. Takže Colombo má lepšiu disperziu na APčkách, pre mňa určite. Preto aj toto, tieto deadla, že OK, má to sapy, ale ako a ďalej, vieš, nezahraj to s rozumom, nezahraj to safe, nech ti nepomôžu proste trošku rozumnejší enemáci, v odzovkách rozumnejší, tak nebudeš mať zrovna dobrú hru, toto nie je deadlock, ktoré by dokázalo sa vyhrabať z každej situácie, bez hydra, bez radaru, bez normálnych rýchlych torped, takže celá tá linea je taká nejaká akože prazvláštna a prazvláštna. Paša samozrejme super, Adriatico 140-40 možno není ten ultra super geniálny výsledok 9-kové DDčko, určite 9-kové DDčka som dával aj s lepšími damagemi od brutálneho Kitakaze a podobne, takže ako damage síce není povedzme, že super top extra, že 250 plus, ale začali sme double killom na dvoch DDčkách, urobili sme Krakena, spojenca, všetko možné. 2600 base expo je fajn, pretože bol 9 medzi 7, to znamená v normálnom 9 je to 3000 plus. Takže OK, môže byť. Tuto vidíš všetky tie damage, ktoré narobil. Akatsuki tam dostal 8500, tam pred ňou bude asi ten, čo to tam mali. Tarigo, ne, Tarigo tam tuším nebolo vidno. Ne, Tarigo tam nie, no, je tam, pardon, Tarigo tam je 8600 a Akatsuki 8500. Ja som sa nevšimol, slepý som. Tak. Milióny zarobený, frička, teda expiky porobené, to tam dole vidno, koľko dostal expo za hru. Takže 31 900 base, 26 400 fričak, ja si myslím, že v rámci toho, že to človek chce pre expi tú lodičku, tak dobrá hra, fakt výborná hra. A díky moc Pašikovi za posledné repleju. Vám dúfam, že sa takto, takýto Ital páčil. A keďže tu mám pripravené ďalšie dva repleje, tak dneska vám to nebudem robiť, takže vám už nevyšupujem vám hneď na deň 3 videa, ale si necháme na ďalších pár dní niečo, aby som to dal postupne. Nech tam zatiaľ mám ešte vybrať, kým nejde update, takže dneska dáme aspoň Adriatico a tie ďalšie dve loďky sa môžete tiež prebuď tohto týždňa, určite prídu ďalšie dve loďky, pretože mám tam pripravené aj jednu loďičku, ktorá sa hráva veľmi, veľmi málo, a pretože nie som si istý, že ju má veľa ľudí, popravde. A to sa celkom divím, pretože ja som to loď považoval za šialene dobrú a to si ale povieme ku nej ten komentár. No a potom je tam samozrejme jedna super čuper halus, takže takový. Dobroš, toľko Adriatico a Pašo, takže díky moc za replay, vám díky za pozeranie a počujeme sa na budúce, prípadne na streame. Pa, pa.